Vedeli ste, že podľa štatistík je osteoporóza jedným z najzávažnejších ochorení špeciálne u žien? Osteoporóza je metabolické ochorenie, ktoré sa vyznačuje strátami kostnej hmoty, čo má za následok zvýšenú lámavosť kostí. Odhaduje sa, že až 200 miliónov ľudí trpí na toto zákerné ochorenie celosvetovo. Postihuje najmä ženy v období menopauzy a tesne po nej. Vedeli ste, že až polovica žien trpí na toto zákerné ochorenie po dovršení 55 rokov? Fyzická aktivita, či je to posilňovanie svalstva, turistika, cyklistika, pomáha našim kostiam k novotvorbe kostného tkaniva, čím sa naše kosti stávajú silnejšími a odolnejšími. Pri osteoporóze je dôležité, aby bola strava bohatá na vápnik, vitamín D, vitamín K, magnézium a bielkoviny. Kde ich nájdeme? Vápnik nájdeme napríklad v mliečnych výrobkoch a orechoch, vitamín D nájdeme v tučných rybách, v mlieku či vajíčkach, vitamín K2 nájdeme vo vajíčkach a mese a vitamín K1 nájdeme napríklad v strukovinách, v listovej zelene či brokolici. Ale netreba zabúdať na dostatočný príjem bielkovín, pretože bielkoviny sú stavebnými prvkami našich kostí. A netreba zabúdať, že čím sme starší, tak máme menšiu schopnosť absorpcie bielkovín. Takže potrebujeme väčšie množstvo. Ak sa moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.